Pripravené sú najnovšie správy v slovenskom jazyku. Podľa dnešnej aktualizácie na stránke covid19.rs za posledných 24 hodín bolo v našej krajine na koronavírus testovaných 5215 ľudí, z nich 54 mali pozitívne výsledky. Hospitalizovaných je momentálne 558 pacientov, na respirátory sú napojení 8 a za posledných 24 hodín zomrela jedna osoba. Európska únia vyčlenila 70 miliónov eur nenávratných prostriedkov pre Srbsko, a to v rámci prvej časti IPA programu na rok 2020. Finančnú zmluvu podpísali ministerka poverená európskou integráciou Jadranka Joksimovičová a šéf delegácie Európskej únie v Srbsku Sam Fabrisi. Ceremoniál podpisovania zmluvy sledoval online aj európsky komisár pre rozšírenie Oliver Varchej. Prvá časť IPA programu je zameraná na lokálny rozvoj, konkurencie schopnosť a zamestnávanie. 30 miliónov eur je určených pre 450 mikropodnikov, tzv. Startupy a organizácie pre podnikateľskú podporu v menej vyspelých regiónoch Srbska, a to v oblasti poľnohospodárstva, rurálneho rozvoja a podobne. Prezident Aleksandar Vučić pri tejto príležitosti vyhlásil, že Srbsko od Európskej únie neočakáva iba jasnú perspektívu, ale praje si, aby sa hovorilo aj konkrétne o členstve našej krajiny v Európskej únii. Pri príležitosti Dňa srbskej diplomacie minister zahraničia Ivica Dačić dnes predpoludním zorganizoval prijatie, na ktorom udelil charty za mimoriadnu osobnú angažovanosť a prínos pre Srbsko. Udelil ich najlepšiemu srbskému tenistovi Novakovi Djokovičovi a diplomatovi Draganovi Todorovičovi. Minister zahraničia Ivica Dačić dnes na ďalšom slávnostnom podujatí odovzdal kľúče od troch bytov v Kulpíne, a to pre utečenecké rodiny z obce Bačský Petrovec. Tieto byty boli postavené v rámci realizácie regionálneho bytového programu v Srbsku, týkajúceho sa pod projektu číslo 5. Celková hodnota projektu je 52 miliónov eur a z republikového rozpočtu bolo vyčlenených 13 miliónov 200 tisíc eur. Celý podprojekt číslo 5 zahŕňa výstavbu 1267 bytov v 25 obciach. Ďalej tu patrí aj udelenie 200 balíkov stavebného materiálu a kúpu 380 dedinských domov. Diaľková výučba pre žiakov základných a stredných škôl sa dnes skončila. Od 3. do 15. júna na kanáli RTS 3 v čase od 13.15 do 16. hodiny sa budú vysielať prípravné hodiny pre žiakov 8 ročníkov. V pondelok 1. júna mali maturanti, teda osmaci, dostanú test z materinského jazyka a kombinovaný test a budú ich riešiť doma. A o deň neskôr 2. júna tie vyplnené testy prinesú do školy a zároveň v škole budú riešiť test z matematiky. Práce na oprave štátnej cesty 1. A radu číslo 1 v časti mýtnej stanice Stará Pazova India boli pôvodne plánované do 12. júna, termín ukončenia prác sa však predložil do 30. júna. Vyhlásil to verejný podnik Cesty Srbska. V zóne, kde sa na ceste pracuje, je pre dopravu zatvorený ľavý jazdný pruh v smere Belehrad-Nový Sad a doprava je presmerovaná do pravého jazdného pruhu v smere Nový Sad-Belehrad, kde sa jazdí teraz obojsmerne. Ide o presmerovanie, ktoré má celkovú dĺžku 5,3 km a je riadne označené dopravnými znakmi a signalizáciou. Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove a Sriemskej Mitrovici chytili NL 32 rokov z územia obce Pečinci, a to kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu nezákonného skladovania a obchodovania s výrobkami podliehajúcimi spotrebnej dani. Polícia pri kontrole domácnosti našla 52 400 litrov paliva, 28 cisterien, kamión, prívesný vozík, dve čerpacie pumpy a väčší obnos peňazí, ktoré pravdepodobne podozrivý získal z nezákonného predaja pohonných hmot. Hodnota paliva sa odhaduje na 6 miliónov 590 tisíc dinárov. V dome NL boli nájdené aj dve pištole a 91 nábojov rôzneho kalibru, preto bude proti podozrivému podané aj trestné oznámenie na príslušný súd kvôli podozreniu, že tieto zbrane drží nelegálne. Zatknutý bol na 48 hodín a bude predvedený na základný verejný súd v Rume.
Milovníci písanej reči v Starej Pazove budú mať možnosť od 1. do 15. júna od 9. do 17. hodiny pokochať sa knihami z niekoľkých známych vydavateľstiev, ktoré budú predstavené na mini veľtrhu kníh pod holým nebom na námestí doktora Zorana Dindiča. Ide už o druhú takúto akciu, ktorú organizuje knižnica Dositea Obradoviča v Starej Pazove. Výkonná rada srbskej futbalovej reprezentácie prijala návrh asociácie klubov Superligy a Prvej ligy, aby sa v budúcej sezóne Superliga rozšírila na 20 klubov a Prvá liga na 18 klubov. Podľa ich vyhlásenia do konca tejto súťažnej sezóny ostáva v platnosti pravidlo, ktoré dovoľuje 5 výmien počas zápasu v súlade s rozhodnutím Medzinárodnej rady IFAB a dočasnou zmenou článku 3 o pravidlách hry. Novým členom výboru pre naliehavé otázky je Marko Palentič, podpredseda Futbalového zväzu Srbska. Víkend bude všelijaký, v sobotu väčšinou oblačno, len so zriedkavými slnečnými intervalmi. Popoludní možný dážď alebo slabý dážď, teploty od 12 do 18 stupňov a mierny vietor prevažne zo severu, severozápadu. V nedeľu minimálna teplota o pár stupňov menej, od 9 do 19 stupňov. Počas dňa oblačno s možným alebo len slabým dažďom. Silnejší vietor zafúka zo západu. A cez víkend bude niekto aj oslavovať. Meniny má dnes Vilma a Amanda. Zajtra Ferdinand a v nedeľu Blahoslava a Ivona. Všetko najlepšie. Pekné oddychové dni vám želáme a v pondelok sa opäť prihlásime s novými informáciami.